vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Letné búrky niekoho fascinujú, iných desia. Čo to vlastne búrka je? Ako vzniká? Kedy môžeme povedať, že to, čo máme nad hlavou, je búrka? Ako sa dá predikovať? A množstvo iných otázok budem mať na môjho dnešného hostia, pána magistra Miroslava Šingera, PhD. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Sledujete 24 podcast a moje meno je Miriam Jarošová. Predstavte sa nám trošku, pán Šinger. Tak ja som meteorológ, pracujem na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. E, ako operatívny meteorológ, tam mám tak pol, na pol úvezok, polovica toho úvezku je teda v tej operatíve, kde robíme predpovede počasia a predpovede nebezpečných javov. A potom druhá polovica je taká vedecká, kde sa venujem e, naukastingu a Naukasting, produktom. Naukasting to je veľmi krátkodobá veľmi Veľmi krátkodobá predpoveď kde nás zaujímajú najmä tie nebezpečné javy, tie, ktoré môžu spôsobovať škody alebo ohrozovať zdravie ľudí. Čiže snažíme sa vylepšovať nejaké metódy, ako to predpovedať tieto nebezpečné javy. Spolupracujeme aj so zahraničnými, či už inštitútmi meteorologickými, prípadne aj s nejakými ďalšími organizáciami. Keď som povedala, že búrka niekoho fascinuje, iný sa jej obáva, čo to vlastne tá búrka je z meteorologického pohľadu? Tak ak si máme povedať tú striktnú definíciu... No, hej, hej, tak a od tak, toho sa musíme No. To poviem a potom to vysvetlím. Jasne. Čiže je to súbor elektrooptických a akustických javov. Alo. Veľmi zjednodušene proste je tam blesk. Mm -hmm. Súvisí s oblačnosťou, väčšinou teda oblakom typu cumulonimbus. To je ten najmohutnejší oblak, aký môžeme vlastne v atmosfére vidieť. A čo sa týka toho vývoja búrok, tak tam je dôležité si uvedomiť, že ako vlastne ten jav vzniká, uh -huh. ako sa vyvíja ten kopovitý oblak, aby sme potom mohli nájsť nejaké parametre, ktorými tieto búrky predpovedáme, prípadne aj s nimi spojené nebezpečné javy. Musí sa pri búrke vyskytovať nejaká prehánka alebo nejaký dažď? No nie, nutne. Lebo tie zrážky, alebo tie A, zrážkové, zrážkové častice, častice ktoré v tom búrkovom oblaku vzniknú tak oni vlastne z neho vypadnú, pretože už sú príliš veľké, mm -hmm. gravitácia ich jednoducho ťahá smerom zemi. K, ze k zemskému povrchu, ale oni sa cestou môžu vypariť. Mm -hmm. Ak je ten vzduch pod oblakom veľmi suchý, tak tým pádom tie zrážky vlastne nedopadávajú na zemský povrch a môže vzniknúť maximálne vietor z toho. Čiže sú aj prípady, kedy z e, búrky nemusí vôbec pršať. No, keď sa v predpovedi počasia objavia búrky, tak sa s, s, snaží to tak aj trošku špecifikovať. Často sa v lete objavovalo, že búrky lokálne aj intenzívne. Čo si máme pod tým intenzívne predstaviť? Tak štandardná búrka, máme nejaký kopovitý oblak, mohutný, z ktorého teda buď prší, alebo sa vyskytujú blesky. Čiže už ten samotný blesk je nebezpečný jav, ale Jasne. samozrejme to by sme potom pri každej búrke hovorili, Museli... že je intenzívna, takže jasne, to jasne. na tie štandardné búrky teda nehovoríme, že keď uh -huh. je tam veľa bleskov, tak ide o intenzitu. Skôr tým, tými intenzívnymi alebo nebezpečnými prejavmi myslíme skôr prívalový dážď alebo krúpy, prípadne veľké krúpy, ak sa vyskytnú silný vietor alebo v nejakej menšej miere sa môžu vyskytovať aj tornáda. Čiže uh -huh. skôr tieto javy. Tie sprievodné javy. Uh -huh. Uh -huh. Už ste hovorili, že pracujete na takom oddelení, kde sa snažíte predikovať nejaké tie javy na určitú dobu dopredu. Dá sa Búrka predpovedať? Tak v princípe predpovedať sa dá čokoľvek. Hej, jasné. Čiže dám, dá, samozrejme hey. dá sa aj Búrka predpovedať. A keď si zoberieme teraz napríklad sa blížia voľby, tak to je tiež taká pomerne zaujímavá téma, s ktorou sa dá pracovať na základe mm. toho, že ako teda tie výsledky dopadnú. A keď si zoberieme napríklad pri tých voľbách, máme prieskumy verejné mienky, ktoré nám niečo ukazujú. No ale keď sme pol roka od volieb, tak vlastne veľmi sa to nedá použiť, nedá použiť na tú predpoveď, že ako tie voľby dopadnú, lebo to odráža nejakú aktuálnu situáciu. Mm -hmm. Ale čím sme bližšie tak vlastne tie prieskumy zrejme viac a viac Odra odzrakadlujú realitu. nejakú Jasne. realitu. No a keď sme už týždeň dopredu, tak už to je veľmi blízko, čiže to už zrejme tam bude vyššia miera tej úspešnosti, uh -huh. že sa to dá použiť aj na tú predpoveď. Ale samozrejme budú tam aj nejaké prekvapenia. A to isté sa deje aj v meteorológii s akýmkoľvek javom, ktorý predpovedáme. Uh -huh. Čiže napríklad, keď ma zaujíma, že ako bude v sobotu aj pondelok, tak mám nejaké výstupy numerických modelov, z nich teraz teda v dnešnej dobe robíme predpoveď, to je ten mm -hmm. základný nástroj a z neho mám nejaké výsledky, že si viem povedať, aké zhruba bude počasie. Potom tie modely sú počítané znova a znova, buď každých 6-12 hodín, tak povedzme, že v útorok ďalší výstup tohto modelu, ale sme už bližšie k tomu k dňu, ktorý, ktorý nás ja. zaujíma, Takže už tomu prikladáme väčšiu mieru istoty, uh -huh. že je to teda s vyššou pravdepodobnosťou tento scenár bude. No a čím sme bližšie, tak tým vlastne vieme lepšie predpovedať tie javy. Čiže to je jeden aspekt, je Jasné. ten časový, že ako ďaleko sme od toho obdobia. Od toho dňa, kedy chcem nejakú predpoveď. Dobre, no. ďalší aspekt? Ďalší aspekt je, je typ situácie napríklad. Poveternostnej trznici. Poveternostnej situácie, anó, anó, že, že keď máme... Napríklad, ako teraz sme mali dlho tlakovú výš, Jasne. tlakové výše sú väčšinou rozsiahle tlakové útvary, ktoré v ktorých sa takmer nič nedeje na veľkej ploche. Čiže tam, keď sa posunieme majú tisíc kilometrov ďalej, tak to počasie tam bude skoro rovnaké. Napríklad v tejto situácii, čo sme mali posledné Hej, čo bolo na konci, Ale povedal. keď máme situáciu cyklonálnu s tlakovou nížou, uh -huh. tak sú to častokrát, najmä v tej úvodnej fáze vývoja menšie útvary a sú s nimi spojené atmosférické fronty. Uh -huh. Teda to sú tie rozhrania v tých Áno, teda ten rôznych... teplý a studený a okľúzny. Čiže tam sa teda nejako mení počasie okolo nich. Čiže Jasne. tam už, aj keď sa posuniem o 200 kilometrov, tak to, ten rozdiel v tom počasí môže byť naozaj veľmi výrazný. Mm -hmm. Čiže ke, keby sme očakávali, povedzme, ako sme predtým rájali v sobotu nejakú takúto situáciu a je pondelok a viem, že tam proste bude Niečo počasie ovplyvňovať nejaká no? tlaková níž, tak vtedy... Viem, že tá neistota je naozaj o mnoho vyššia, ako keď viem, že tam bude stále tá tlaková výš, lebo proste je to o mnoho rozsiahlejší, mm -hmm. stabilnejší útvar. Čiže to je druhý aspekt. No a ešte je ďalší, to je škála toho javu, vysvetlím, no. ktorý nás zaujíma. A práve keď nás len zaujíma, že či bude pršať, či je nejaké vyššie riziko, tak keď viem, že očakávam tú situáciu s tlakovou nížou, mm -hmm. tak tam je to riziko pomerne vysoké. Mm -hmm. Ale keď chcem predpovedať pre konkrétnu lokalitu, napríklad výskyt búrky, tak búrka je jav vyskytujúci sa na škále niekoľkých kilometrov, mm -hmm. že proste je to veľmi malý jav a aj veľmi krátko trvá, to sú často desiatky minút. Ak sa vyvinie nejaký búrkový systém, tak ten trvá samozrejme aj hodiny. No ten trvá dlhšie, jasný. A že keď si to porovnáme s tými tlakovými útvarmi, ktoré majú tisícky kilometrov s búrkou, ktorá má 10-20, tak už z toho vyplýva to, že tá možnosť predpovedania jednotlivých javov na týchto škálach Aha. teda súvisí aj s tým. No búrky dokážete predpovedať len v súvislosti s frontálnymi rozhraniami alebo máte aj nejaké iné indikátory, ktoré vám hovoria, že v atmosfére je alebo že podmienky v atmosfére sú také, že by sa mohla búrka vyvinúť. všeobecne búrky keď predpovedáme, tak tam existuje tzv. metóda prísad alebo metóda ingrediencií, ano. že skladáme sklada, sklada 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 tie jednotlivé parametre ano. a keď je tam vysoká miera zhody, že všetky tam naozaj sú, že to pekne, tak sled, vtedy je no? vysoká pravdepodobnosť, že tie búrky sa vyskytnú. Samozrejme nevieme kde. Čiže mhm. my pri tých búrkach teda nevieme, kde myslím na nejakej malej nejaké konkrétne lokalite. Ale mhm. povedzme, že vieme povedať, že je vysoké riziko výskytu búrok v západnej polovici Slovenska. Uh -huh. Povedzme, že Hej. v takejto oblasti sa to dá. Takže uh, vy neviete presne povedať lokalitu, kde sa tá búrka vyskytne. Napríklad, vymyslím si, Tvrdošín alebo nejaká tuto Vysoká uh, na Morave. Vy viete, že v tejto oblasti sa, uh, je vysoká pravdepodobnosť, že sa búrky môžu vyskytnúť. No áno, a to závisí od tých jednotlivých, jednotlivých ingredientov. Tie som ešte nepovedal. Že, to no, je vlastne, to je... že, že prvé, aby bol vzduch dostatočne vlhký, áno. predovšetkým v tých spodných hladinách, uh -huh. niekoľkých kilometrov, povedzme. No. Ale aj v tých vyšších, do tých 10, nie, nie je úplne na škodu, keď ten vzduch je trošku vlhší. Dobre. Lebo ten suchý, ak tam je, tak on proste spomaluje ten vývod. Hej, hej, hej. A druhou ingredienciou je že teplota s rastúcou výškou, čiže keď ideme do tých vyšších hladín, tak má dostatočne rýchlo klesať Aho. na to, aby keď nám tam vstúpa tá bublina v tej vzduchu. búrke, Aho. ten vzduch proste, ktorý je vyťahovaný hore. smerom hore, Aho. tak čím je tá bublina teplejšia ako ten okolitý vzduch, tak tým viac je urýchlovaná. A tá je búrka je potom... má silnejší ten výstup vzduchu v búrke. No a treťou je práve nejaký impuls, ktorý to spustí. Mm -hmm. a ten impuls napríklad môže byť ten front, o ktorom sme hovorili. Ano, že to celé roz, rozvírka, Čiže... ako keby dá tomu takú väčšiu dynamiku. A ešte čo to no, môže... Práve byť? Ten, ten front dá tomu aj vyššiu mieru toho, že sa to naozaj... naozaj ide. Po, Čiže Keď čakám na ten piatý deň, že príde front, tak je aj vysoká šanca, že ak sú tam tieto ostatné ingrediencie, že, že vznikne aj búrka. Ano. Keď tam ten front nie je a tie ostatné tam sú, tak to už je ťažšie predpovedať, mm -hmm. že kde presne, alebo že či vôbec. Uh, lebo jeden, jedna z tých ingrediencií je teda ten impuls, ktorý spustí ten výstup uh, vzduchu a potom vývoj kopovitého okay, oblaku. A to môžu byť napríklad hory. Hej. Čiže v tomto máme trochu výhodu, že tie uh -huh. rovinatejšie oblasti, tam je to dosť ťažšie predpovedať, uh -huh. ako na tých horách, tam sa to väčšinou spustí ten vývoj. Uh -huh. A dá sa len tak jednoducho povedať, že uh, tie kopcovité časti Slovenska majú, väčší alebo vyšší počet dní s búrkou, že sa tam tá búrka vyskytuje častejšie? No samozrejme, to vidieť skoro každú sezónu, aj túto sezónu nejak najviac dní s búrkou bolo niekde v oblasti Gemera, horehronia. Mm -hmm. Spíša čiastočne aj v Žilinskom kraji mm -hmm. ale také maximum bolo niekde okolo toho Gemera. V posledných mesiacoch som to tak zaregistrovala, že sa často hovorí aj o tom že sa vyskytla supercela Supercela je čo? Supercela je taký špecifický typ, nechcem povedať búrky, lebo tie blesky tam nie sú nutné, aby sa v supercele uh -huh. vyskytovali, ale pre zjednodušenie hovoríme o špecifickej búrke. A ona, ako sme si spomínali, tie jednotlivé ingrediencie v rámci búrok, uh -huh. tak tie vedú k nejakej intenzite výstupného uh -huh. prúdu. Na supercela má ešte ďalšiu možnosť ako zintenzívniť ten výstupný prúd, lebo v supercele je ten intenzívny prúd zároveň aj rotujúci, no. je rozsiahlejší a je aj výraznejší tok vzduchu v tých spodných hladinách, čo proste potom ten výstupný prúd tak vysáva smerom hore. Čiže Supercela má proste ďalší mechanizmus, ktorý môže zintenzívniť ten výstup vzduchu. A robí a... potom tie prejavy burky aj nebezpečnejšie. Áno, s tým priamo súvisí to, že potom je vyšší potenciál na všetky nebezpečné javy, uh -huh. čo, ktoré, sa uh -huh. môžu ktoré sa môžu vyskytnúť. A pri supercele sú typickým nebezpečným prejavom práve veľké krúpy. Uh -huh. Lebo z ostatných oblakov tam nie je dostatočne silný výstupný prúd, čiže tam skôr vypadávajú menšie krúpy, ale pri tej supercele môžu byť aj nad 5 cm. Uh -huh. A práve tým bola táto sezóna nezvyčajná. A hovoríte, že nezvyčajná. Tiež máme nejaké lokality na Slovensku, kde sa tieto supercelárne búrky vyskytujú častejšie ako inde? Áno, máme však to, to, tej téme sa týkala moja dizertačná práca, mm -hmm. kde som proste skúmal, že, že prečo práve v určitých regiónoch, je teda tých superciel viac a to súvisia s tým, že tam je aj viac veľkých krúb, že, mm -hmm. že to je v podstate e, takmer identický pohľad na tú problematiku. No a je to práve na východnom Slovensku a na Gemery, kde častokrát sú zosilňované podmienky, ktoré vedú alebo podporujú vznik superciel. Tam musí byť aj určitý typ prúdenia, ktorý mm -hmm. je vhodný mm -hmm že my hovoríme o nejakom, volá sa to, že vertikálny strih vetra. To znamená, že v spodných hladinách máme napríklad južný vietor a v tých vyšších 5-6 km sa mi ten vietor stočí Starča. až na západný uh -huh. a musí zosilňovať. Uh -huh. že keď je ten rozdiel nejakých 60-70 km za hodinu medzi tými Tým e hladinami, tak to sú vhodné podmienky na to, aby vznikali tie rotujúce výstupné prúdy a supercely. Teda. A to sa deje práve najčastejšie na tom východnom Slovensku, skrz tej interakcie všeobecnej západnej cirkulácie uh -huh. v Európe uh -huh. s našimi pohoriami, celkovo Karpatami. Na tom Gemery je to vyslovene nejaká orografická príčina, teda príčina toho, že tak je postavené to pohorie do prúdenia, alebo to ešte aj tie hory nejakým spôsobom urychlujú všetky tieto procesy? No, tam je viacero aspektov, ktorými to teda... Môže byť zosilnené mm -hmm. tie podmienky práve v tomto regióne. Jedným z nich je práve, že keď si predstavíme, že prejde napríklad studený front cez územie Slovenska. Od západu, a od západu až a severozápadu. To je štandardný postup. Tak on nesie za sebou chladnejší a často suchší, suchší vzduch. A to búrkam nevyhovuje. Čiže mm -hmm. väčšinou po prechode studeného frontu už vývoj búrok častokrát končí. Za určitých podmienok nemusí, ale väčšinou to tak je. No a práve tá oblasť Gemera je v takom závetri tých našich pohorí celkovo uh -huh. západných Karpát. Uh -huh. to, sa, to je proste Jasne. zhruba viac ako polovica Slovenska. Uh -huh. čiže, čiže tam ako keby ešte ostanú tie pôvodné podmienky. Tá pôvodná vzduchová hlota. Áno, že áno. tá teplejšia a vlhšia. Áno. Ale zároveň už je aj silné to výškové prúdenie. áno. Čiže, čiže tam vlastne tie podmienky pre supercely ako keby zostanú dlhšie ako v ostatných oblastiach. Dokonca v niektorých situáciách sú aj zvýraznené. Uh -huh. Čiže tam dochádza k tomu, že paradoxne po fronte tam niekedy je najviac supercíl, že, že mali sme situácie, kde až 10 supercíl sa vyskytlo a front už prešiel. Uh -huh. Už bolo Týže... dávno za frontom, hej, rozširoval sa výbežok, už to malo všetko sa no, Ale to je väčšinou prípad západného Slovenska, kde uh -huh. tu naopak západ, nad na západným Slovenskom sú tie podmienky rýchlo potlačené, uh -huh. väčšinou, kdežto tam naopak sú zosilnené. Uh -huh. uh, burky sú na území Slovenska v lete pomerne časté. Ale ako dlho trvá u nás taká búrková sezóna? Keď ste povedali, že búrka je viazaná na oblak typu cumulonimbus, tak v ktorých mesiacoch roka sa môžeme s búrkou ako s nebezpečným povetrnostným javom stretnúť na Slovensku? Tak búrka sa môže vyskytnúť v každom ročnom období aj u nás, mm -hmm. že aj v zime, čo mnohí sú prekvapení, keď, ano, keď počujú, si... že hrmy v zime, ano, že čo to ano, má znamenie. Ale tak 1, 2, 3 dní aj v tej zime sa bežne vyskytnú, akože v rámci celého zemia Slovenska, uh -huh. nie v konkrétnej lokalite samozrejme. Ale teda to gro tej sezóny je zhruba od mája do augusta. Niekedy sa to natiahne ešte aj na časť septembra, a niekedy to začne už skôr v apríli, povedzme koncom apríla, mm -hmm. niekedy až koncom mája. Ale taký mm -hmm. ten priemer je mája až august a potom je taký útum. Akože aj v septembri sa pár dní vyskytne, ale už to nie je také bežné. Však aj v tomto septembri vidíme, mm -hmm. že, hej, že pár, pár búrok, búrok sa vyskytlo, ale už to nebolo také ako napríklad na konci augusta. Keď už uh, identifikujete, že atmosféra má podmienky na to, aby sa búrky vyvíjali, už asi častejšie. Pozeráte na e, prístroje, ktoré vám pomocou diálkového prieskumu Zeme dokážu bližšie potom toto povedať. Čo vy najčastejšie používate, keď pozorujete búrky? Čo sa najčastejšie... Že už počas vyujú. toho vývoja? Teda? Áno, áno. Už, už viete, že Tež... sa niekde zablislo a už začínate tú oblasť sledovať. Hej, že chceme vyhodnotiť, povedzme áno. nejaký potenciál. Áno, áno, ale... ďalší potenciál, čo sa s tým tak môže stať. Základným dať? nástrojom je teda radar, ktorý mm -hmm. proste to je taký rengen toho oblaku a on nám ukáže tie dôležité veci, že tak je nastavený. Že on nevidí samotný oblak, nevidí e, ani vlhkosť vzduchu, no. ale vidí až, on je nastavený tak, aby naozaj ukazovalo častice, ktoré sú už dostatočne veľké, aby teda vypadli smerom Jasne. k zemi. No a na to nám slúži tá radarová odrazivosť, no. že ten signál je vyslaný k oblaku a keď sa s ne, nejakou intenzitou vráti, tak to je vlastne tá informácia o tom, že čo sa v tom oblaku deje. Dá sa tak jednoducho povedať, že čím väčšia odrazivosť, tým väčší potenciál toho oblaku na tvorbu, ja neviem, väčších kvapiek alebo nejakých krúpov a podobne? Tak, keď už sú tie hodnoty vysoké, tak to už vieme, že to už sú s vysokou pravdepodobnosťou krúpy. Potom je často otázka, že aké sú veľké. To už je horšie, Aha. ale väčšinou, keď sú tie vysoké hodnoty aj v tých vyšších hladinách v rámci oblaku, Aha lebo vieme, ako vznikajú veľké krúpy, že potrebujú ten silný výstupný prúd, ktorý Hej. to vyženie vyženie veľmi čo, vysoko. Veľmi vysoko Keď taká vzúka veľmi vysoko, koľko asi kilometrov do atmosféry? No, to je od prípadu k prípadu. No, Povedzme, že tie veľké krúpy, tak, oni sú často aj v tých 6 až 8 kilometroch, už sme mali prípady okolo 12, čiže naozaj tie extrémy, Uhum. To závisí od konkrétnej situácie. Jasne. Dobre. Takže máte radar, ktorý vám ukáže, že čo v tom oblaku je. Hej. Radar vám ukazuje aj to, že ktorým smerom sa ten oblak pohybuje? No samozrejme, tam si spustíme časovú, časovú animáciu, animáciu a hej. vidíme. Ale nedá sa to úplne predpovedať len na základe toho, lebo uhum. ten vývoj búrok, on prebieha. Čiže nedá sa povedať, že keď vidím tú búrku a ona smerovala Alo. smerom na východ, že o ďalšiu hodinu tiež pôjde na východ, lebo uh -huh. okolo nej tiež prebieha nejaký, nejaký vývor, proces niečo a tie sa búrky tam deje. sa zväčšinou zvyknú trochu odkláňať uh -huh. do tých lepších podmienok. No jasne. Takže ako každý, kde, sa lepšie. <laughs> kde, kde sú lepšie podmienky. Dobre, takže máte radar a čo družica? Družica nám taktiež poskytuje informácie rôzneho typu. Jednak keď v oblasti nie je žiadna oblačnosť, tak tam uh -huh. vidíme niektoré parametre. Tam je to evidentné, parametre. že niečo tam vybublalo? Hej. No, nie, sú rôzne indexy, ktorými uh -huh. sa dá sledovať, sa dajú sledovať vlastnosti tej vzduchovej hmoty. Uh -huh. Ešte pred vývojom v úrok. Uh -huh. Potom taká dobrá informácia je, že kde už vznikajú nejaké plitké kopovité Kum, oblaky, plítke, ak sú nejako orientované v rozhraní, tak to väčšinou je najvhodnejšie. Tam vieme, že je nejaké teda, také zbiehavé prúdenie. Ale, že, a ten niečo tam, potom že podmienky sú lepšie ako Tam už vieme, že je splnená tá jedna podmienka, Aho. že ten impuls tam je. Uh -huh. Čiže v tej prvotnej fáze a potom sú aj ďalšie informácie o nebezpečných javoch, že ako tá búrka vyzerá už, keď je v tom maximálnom štádiu vývoja alebo v tom, že dosiahne nejaký ten stupeň vývoja, tak tam potom sa dajú rôzne družicové črty sledovať, uh -huh. na základe ktorých vieme, identifikovať, že je tam vyššia pravdepodobnosť nejakého nebezpečného javu. Ale to už väčšinou vieme aj z toho radaru, čiže to je taká doplnková informácia uh -huh. už potom v priebehu toho vývoja. Uh, veľa mladých ľudí je takých, poviem to tak tak trošku akože voľnejšie zažraných do týchto nebezpečných poveternostných javov a často vychádzajú a práve hľadajú si aj oni takú lokalitu, že kde by mohli získať nejakú fotografiu oblaku alebo nejaké zachytiť veľké krúpy a podobne. Ako sa pozeráte na týchto lovcov búrok? Sú vám pomocou, alebo naopak niekedy dokážu tú vašu robotu aj, nechcem povedať, že zhatiť, ale trošku stiažiť? No tak znova to závisí od prípadu k prípadu. Na Slovensku, neviem, či sa tomu niekto tak profesionálne no, venuje, neviem. skôr sú na to iné krajiny, viem, že v Polsku, v Česku a tak, mm -hmm. že to je na vyššej úrovni. E, tam závisia aj od toho, že či tí lovci búrok majú aktívnu snahu spolupracovať napríklad e, s meteorologickým inštitútom, aby proste nejako komunikovali to, Ale. čo tam zaznamenali, alebo si to robia len pre seba a potom mm -hmm. to niekde, niekde zdieľajú. Niekde na Facebook čiže, a pozrite e, sa, čo som videl. No. Tá prvá možnosť je samozrejme lepšia, no, tam môže mať aj nejaký spoločenský význam, lebo my vlastne takými nepriamými metódami e, robíme tú diagnostiku toho cez tie radary, mm -hmm. že tam si proste myslíme, že áno, budú tam veľké krúpy, ale nevieme, aké. A napríklad títo lovci búrok, ak sú pri práve tej búrke, tak vedia e, nám poskytnúť informácie o tom, že aké tie krúpy tam boli. Mm -hmm. To sa v dnešnej dobe ale už trošku posunulo, lebo dnes už má každý smartfón, čiže tie informácie o, Otvorčí, o, o tom poši. už veľmi rýchlo vedia ľudia odfotiť a poslať, že v tomto sa tá dokumentácia tých nebezpečných javov dosť zlepšila uh -huh. a vieme na to dokonca ešte niekedy aj operatívne reagovať. že Keď vieme, že ten nebezpečný jav tam je, prebieha a vieme, že ešte proste sú podmienky, aby ďalej, akože tá búrka postupovala uh -huh. a ďalej prinášala veľké krúpy, tak vieme na to nejako upozorniť potom adekvátne. No Jedna strana vašej práce je uh, dávať predpovede na výskyt nebezpečných poveternostných javov a druhá stránka je, keď už teda ten jav prejde a nechá po sebe nejakú škodu. Akým spôsobom sa vlastne uh, chodia tie škody, nechcem povedať, že pozorovať alebo obzerať. Dokážete vy na základe toho, čo tá búrka po sebe nechala, povedať, že áno, to, toto boli krúpy, alebo toto bol ten výtok studeného vzduchu z oblaku, ktorý, ktorý urobil túto paseku, alebo toto bolo tornádo. Ako postupujete v tomto prípade? Tak v prvom rade treba povedať, že sa to nerobí na nejakej Pravidelné, pravidelnej hej? báze, že, že nie je to v žiadnych povinnostiach áno. Teda zatiaľ. Čiže robí A nie sa je každá búrka. Á, ah, no samozrejme. No, Čiže väčšinou je to tak, že spolupracujeme aj s, s tými amatérmi niekedy. Ja niektorými komunikujem, tak keď uh -huh. sa nejaký jau vyskytne na východnom Slovensku, tak samozrejme, kým sa ten človek Dostajú. z Bratislavy dostal, tak hej. to trvá veľmi dlho a väčšinou teda tie škody sú rýchlo odpratávané. Uh -huh. to, to je pochopiteľné. Hej, takže Čiže... tuto vlastne tí lovci búrok, ktorí odfotia tie škody, vám svojím spôsobom dosť výrazne pomáhajú. Áno, ale vraj, u nás sa to v podstate nedieje takýmto áno, štýlom, tak takže je. väčšinou potom, keď je podozrenie na nejaký nebezpečný jav, ktorý treba preskúmať, lebo napríklad škody po krúpach, tie si väčšinou ľudia vedia zdokumentovať aj sami a sú dosť jednoznačné. Rozbité auta, čiže to si ľudia aj vo vlastnom záujme dokumentujú, aby potom áno. mohli žiadať náhradu. Ale napríklad, ako bolo posledne v tej podhajskej. Uh -huh keď sa tam vyskytlo podozrenie na tornádo, uh -huh. tak tam to laik naozaj nedokáže posúdiť, že uh -huh. či, či šlo alebo nešlo o tornádo. A my sme už niekoľko takýchto situácií posudzovali, takže máme aj nejakú metodiku, ktorá sa medzinárodne využíva a podľa nej sme postupovali a hľadali sme tam tie škody, ktoré odpovedajú tornádu uh -huh. alebo ktoré odpovedajú práve tzv. tomu downburstu, Dumbusting. teda tomu silnému zostupnému uh -huh. prúdu. Uh -huh. Čiže takto sa dajú vlastne tie javy potom odlíšiť, lebo treba si predstaviť, že tornádo má silnú tú cirkulačnú uh -huh. zložku, tú rotáciu a má aj veľmi silnú výstupnú zložku. To sú v podstate rovnaké. Čiže tam uh -huh. môže byť nejakých 50, 70 metrov za sekundu alebo 200 uh -huh. km za hodinu uh -huh. v oboch smeroch. Uh -huh. A to potom samozrejme, keď prechádza cez tie objekty, tak no, robí tak, nejaké typické škody. Tak to vyzerá trošku... Že? Rotácia a výstup áno, áno. a naopak ten zostupný prúd je smerom k zemi uh -huh. a potom pozdĺž toho hej, povrchu. Hej. Čiže to sú zase iné typy škod. A na tieto máme viac prispôsobenú aj stavbu budov ako uh -huh. na, tu, na tu, ten typ prúdenia či hey, okolo tornáda. Čiže tornádo veľmi ľahko robí škody a robí ich väčšie ako takéto zostupné, silné zostupné prúdenie. Samozrejme, keď je to vysoká intenzita, tak už to neplatí. Mm -hmm. Čiže tam závisia aj od toho. Čiže my na tie prieskumy chodíme jednak e, zadefinovať alebo rozhodnúť, že aký jav je bol, pravdepodobnejší, je to... lebo stále, keď sme ho nevideli, tak e, to sú vlastne také nepriame metódy, ako sa to posudzuje, ale už majú históriu cez 50 rokov, čiže mm -hmm. tako, nie je to nejaký o nejaké si, je tam naozaj prísna metodika, ako sa to robí. No a potom teda dokumentujeme intenzitu javu, akú plochu zasiahol a ďalšie, ďalšie štatistiky. Napríklad aj to tornádo na Morave, uh -huh. tam sme tiež takto postupovali. Takýmto spôsobom medzinárodná metodika určuje, že toto sa má pozerať, toto sa má sledovať. A vy ste na základe tej medzinárodnej metodiky povedali, že áno, toto bolo tornádo takého, takéhoto stupňa. Hej? Áno, v podstate aj ja spolupracujem na vývoji medzinárodnej fužitovej uh -huh. škály. Fujitová je... škála je škála na to, aby sme no. vedeli zadefinovať, aké sú, aké sú škody po tornáde. Hej? No, aká bola intenzita, intenzita toho javu, lebo no. tie tornáda sú niekedy tak intenzívne, že iná možnosť ani nie je mm -hmm. Ale tornádu... Len na základe škody. Väčšinou sa to nedá smerať. No, jasný, Prístroje sú poškodené, ja zničené, sú. Čiže v nejakých 70 rokoch sa vyvinula takáto metodika, práve ten mm -hmm. profesor Fujita. Teda. A tá metodika je nejako vylepšovaná tými mm -hmm. rokmi, viac prispôsobená napríklad táto medzinárodná škála je taká, že viacej spája aj tie rôzne typy a rôznu kvalitu budov a dáva do súvislosti jednotlivé typy škôd, či už na vegetácii, mm -hmm. na budovách, mm -hmm. ako, to, ako to proste spolu vyzerá. A práve to Tornádo na Morave aj poskytlo... Mm, nejaký iný pohľad na toto, že tam sa dajú priamo posudzovať aj tie veľmi intenzívne škody a jednotlivé typy, čiže aj na základe toho sa potom dala táto škála ďalej vylepšovať. Uh -huh. a v tomto roku bola vlastne už pustená aj oficiálna verzia a niektoré meteorologické inštitúcie ju už používajú pri tom hodnotení, vrátane teda shm uh -huh. Dá sa povedať, že... Uh, ako často sa na území Slovenska môže taký nepríjemný poveternostný jav v súvislosti s Búrkou, ako je ten spomínaný downburst, alebo, alebo tornádo vyskytnúť? Tak tie downbursty sa vyskytujú v princípe každý rok. Uh -huh. Že to nie je až taký vynimočný jav, ako práve tie tornáda. Tých tornád je menej, ale tiež sa vyskytujú. Ale u nás také, čo spôsobilo, spôsobilo nejaké škody, tak vlastne už od roku 2021 to bol posledný prípad. Uh -huh. Čiže nie je ich až tak veľa, ale to je skôr náhoda, že sa nevyskytlo práve u nás, ale povedzme v Poľsku. Uh -huh. Čiže tak jedno ročne priemerne sa u nás vyskytne. Aj za, tie, za tých posledných 20 rokov zhruba takto to vychádza. Niekedy sú dve, niekedy tri, niekedy žiadne. Uh -huh. Takže nejaký ten dlhodobý priemer vyzerá zhruba takže to jedno by mohlo byť. Ale väčšinou je tá intenzita v rámci tej škály torná, samozrejme, tá, tá najnižšia. Tá nižšia, hej. Že... No. Dokážete vy na základe e, radarovej odrazivosti alebo toho, ako sa dá tá radarová odrazivosť javí povedať, že e, tento oblak má potenciál na tornádo? Nie, nie, to sa z radaru veľmi nedá. To sa nedá. Mm. Z čoho potom vychádzate? Na radare napríklad môžeme identifikovať tú supercelárnu úrku. A tam za určitých okolností, no musíme vedieť, ako tornáda vznikajú, ako sme si vrali pre tých supercelách, je dôležitý rozdiel toho prúdenia z tých Zemi zhruba javolvičte. 5 až 6 kilometrov v takej vrste. Pri tornádach je to niekoľko 100 metrov iba. Uh -huh. Čiže vlastne na to nám slúžia skôr tie merania, tých staníc, uh -huh. kde vieme vyhodnotiť, aký je tam vietor. Veľmi, akože pri tom povrchu je tých staníc celkom dosť. Uh -huh. A potom vieme nejakým spôsobom aj podľa toho radaru hodnotiť aj ten profil vetra. Radar sleduje kade čo iné, nielen mm -hmm. radarovú odrazivosť, ale dá sa sledovať aj pohyb tých častíc, ako mm -hmm. rýchlo sa pohybujú. Čiže z toho vieme vlastne potom takto odvodiť aj rýchlosť vetra v tých vyšších hladinách a tam vieme vidieť práve, že či tam je ten rozdiel toho vetra v tých spodných hladinách alebo nie je. Mm -hmm. A keď vieme, že búrka sa blíži do oblasti, kde je takýto rozdiel, tak tam môže byť zvýšená pravdepodobnosť, že sa tornádo vyskytne. Lenže to formovanie tornády je dosť zaťažené nejakým, nejakým náhodným impulzom, ktorý sa nie je úplne dá predpovedať. Čiže pri tých tornádach, aj z tých numerických modelov, samozrejme vieme sledovať oblasti, predpovedať teda oblasti, kde je ten výrazný rozdiel v tom prúdení v tých spodných hladinách, ale je to často na veľkej ploche. Mm. Povedzme, polovica Polska, polovica Česka, Časť Slovenska, čiže to je obrovská plocha a v rámci nej sú tie podmienky. Mm -hmm. A vyskytne sa tam jedno tornádo. Ale tri no, krajiny by na no, to upozornili. No, no, čiže tie yes. čiže tornáda naozaj aj z tohto pohľadu sa niebežne predpovedajú. Že tie podmienky síce my vidíme, ale tá pravdepodobnosť toho, že, vysky, že sa vyskytne práve u nás je veľmi nízka, čiže zatiaľ nie je nejaký dohodnutý postup, že, že či, či ako, to vydávať ako, alebo hej, nevydávať. Ako to... A viem si predstaviť tú paniku, čo by vznikla. Keby no, <laughs> sme na to upozornili. Veď a, a, ale to riziko je naozaj, alebo tá pravdepodobnosť je mala. Mala, hej. Uh, m, trošku som sa pýtala aj kvôli tomu, že Český hydrometeorologický ústav pri jednej takej veľmi nebezpečnej situácii postupe studeného frontu vydal, teda, že je možná tvorba tornát na území Českej republiky. No a potom, keď to nevyšlo, tak sa mm. všetci do nich hobuli, že čo sú to za meteorológovia. Ale nevedia si celkom dobre tie ľudia predstaviť, že tie podmienky môžu byť splnené tak, ako ste vypovedali, na veľmi veľkej ploche a dať presnú polohu je nemožné. No vtedy sa to trošku dalo, ja viem, o ktorej situácii no. je reč, vtedy sa to trošku dalo napojiť na tú celkovú poveternostnú situáciu. situáciu. Tam išla taká plitká tlaková níž a ona má určité regióny, v ktorých je práve tento strih vetra, alebo ten rozdiel prúdení v tých spodných 100 metrov, alebo povedzme aj hrubšej vrstve, veľmi výrazný. Čiže na to sa to dalo napasovať. Len tam zohrávajú úlohu aj ďalšie aspekty, že či vôbec vznikne búrka a tak ďalej. Čiže tam je naozaj veľa toho, čo môže zlyhať, kým dojde k tomu, že či vôbec sa vyvinie to tornado, mm -hmm. že tam musí byť proste tá búrka. Musí Viacero byť neko... musí sadnúť. Tam koby, je príliš to... veľa tých premenných pri tomto tornadoch. to je najhoršie. Pravdepodobne na tom, to teda najťažšie. vyhodnotili, že, že je to... No to riziko bolo. Áno, že je to viac pravdepodobné a že teda treba na to varovať. A keď sa na to trošku tak, akože pozriem z toho meteorologického pohľadu, tak chybu tam oni neurobili. Že, no, tak ho... že varovali, hej, lebo vysoká pravdepodobnosť tam bola. No, Takéto upozornenie na nebezpečný jav, ktorý sa môže vyskytnúť s určitou pravdepodobnosťou, nie je to proste 100%. 100%. Ne. To pri žiadnej predpovedi. Tam no, nie je. Toto by si mali asi ľudia uvedomiť, že tá atmosféra je ako keby živý organizmus a do toho, ako sa bude vyvíjať, tam vstupuje veľmi veľa parametrov. Robíte aj nejakú takúže osvetovú činnosť? Lebo mám pocit, že po každej búrke sa vynorí toľko meteorológov na Slovensku, že by mali stať pred bránami shm a mali by ste robiť nejaké testy, aby ste ich pustili predpovedať. No áno, keď sa vyskytne taká situácia, tak potom je veľa odborníkov. No, ale ako som už aj niekedy tak sarkasticky poznamenal, že skoro nikto sa na tú pozíciu nehlási a naopak máme problém zohnať ľudí, ktorí by to robiť chceli. Mm -hmm. Čiže to je v takom kontraste. No áno, ako ste povedali, však čo sa týka tej osvety, tak aj ja sa snažím aj na Facebookový profil SHM, keď je nejaká zaujímavá situácia, tak ju trošku priblížiť, niektoré veci tam vysvetľovať, aj tie odbornejšie, tak sa trošku priblížiť k tomu lajkovi, ktorý vlastne ani tie, v tých pojmoch sa neorientuje presne, ani v tom, ako celá tá atmosféra funguje. Čiže áno, snažíme sa aj v tomto smere. Hm. A keď by som sa vás opýtala, ste spokojní s tohoročnou búrkovou sezónou alebo ste čakali niečo viac alebo vás niečo prekvapilo? Však vy to robíte už pomerne dlho, takže už máte za sebou aj nejakú tú históriu synoptických situácií. Tak bola tá tohoročná iná ako tie predchádzajúce? Tak v kontraste s tou minulou, to bol naozaj výrazný kontrast, vlastne, lebo minulý rok sme mali tie veľmi silné horúčavy. Že, že mali sme aj 40 a vlastne tá teplota dokázala tak vysoko vystúpať, pretože ten vzduch bol suchý. A to sa dosť vylučuje s tým, čo s tým búrky, búrky, búrky potrebujú. Čiže, čiže tá sezóna aj tomu potom odpovedala, že tie búrky, alebo tie intenzívne, ich bolo podstatne menej. A naopak, dokonca na tom východnom Slovensku, kde sme zvyknutí, že je tam najviac tých superciel s, s krúpami, veľkými krúpami, tak tam bolo minimum takých situácií. Naopak, v tomto roku sme zaznamenali vôbec najviac prípadov veľkých krúp, že mali sme mm. až 5 dní s krúpami, ktoré mali nad 5 cm, konkrétne to bolo 6 až 8. No to je vlastne ako keby dlaň dospelého človeka, hej? No áno, tam, no, tak, tak tuto. v podstate tá dlaň je dobrý príklad, lebo no. väčšinou nám ľudia pošlú tú krúpu takto na ruke. Mm. A my vlastne z toho potom odvodzujeme, že, že aká, aká bola veľká, že či hej? to bola ženská, mužská no, ruka no, jasne, a takýchto. metódami sa to nejako nepriamo posudzuje. No a vlastne tých 8 cm to bol aj doposiaľ ten rekord najväčšej krúpy, ktorú máme zaznamenanú. Niektorá sa vyskytla, lebo to je s vysokou pravdepodobnosťou bola aj väčšia, lebo všetky okolité krajiny majú tak 10, 12, 13 cm, čiže nie je dôvod si myslieť, že u nás sa nikdy nevyskytlo. Len bolo to zatiaľ teda nezaznamenané a tá najväčšia bola z roku 2019, mm -hmm. kde v Košiciach spôsobili veľké krúpy, veľmi veľké škody, najmä na autách. Čiže tam bola tá 8-cm zaznamenaná a v tomto roku sme mali dve také situácie, kde boli 8-cm krúpy. Čiže už toto hovorí o tom, že táto sezóna bola mimoriadna, ale nielen u nás. Aj v, vo veľkej časti Európy, najmä v tej južnej polovici, mm -hmm. bolo veľmi veľa dní s výskytom veľkých krúp, najmä severné Taliansko zažilo nevýdanú sezónu, keď krúpy s priemerom nad 10 cm sa tam vyskytli niekoľko dní v rámci celej Európy, ak sa nemýlim, to za túto sezónu už okolo 10. Uh -huh. A dokonca v Severnom Taliansku bol zaznamenaný aj rekord vôbec najväčšej zaznamenanej krúpy v Európe, ktorá mala až 19 cm, čiže to je na dlani a ešte niečo viac. Uh -huh. Uh -huh. No práve uh -huh. takto sme to aj posudzovali potom a viacerým tým teda takým... Týmom, ktoré sa tomu venovali, vyšlo tých 19 cm zhruba. By to mohlo byť, hej? No. Alebo to nebolo len z ruky, to bola celkom dobre zmeraná krúpa, pretože mm -hmm. tam boli rôzne objekty okolo, ktoré sa jasne, dajú dáli, potom dáli, dohľadať, akú majú veľkosť, a dá sa to ponadom, porovnať. Čiže, a vlastne v tomto roku bol dvakrát prekonaný v rámci Európy ten, ten rekord najväčšej krúpy. Lebo predošlý rekord mal hodnotu v centimetroch, teda 15 cm. Mm -hmm a v tomto roku najprv bola zaznamenaná 16-cm e, krúpa a práve v ten deň, keď bola publikovaná informácia o tej 16 tak prišiel, prišiel záznam ešte väčších krúp, čiže uh -huh. ten rekord bol oficiálny len asi dve hodiny a potom už sa, potom sa, to, prepisoval. potom sa to prepisovalo. Uh -huh. Čiže aj to svedčí o tom, že táto sezóna bola naozaj mimoriadná. A taká trošku provokatívna otázka. Myslíte si, že za e, toto, toto, čo ste tu spomínali, môže teplejšia atmosféra, alebo to je súhrn viacerých vecí dokopy. No tak už, čo si myslím, máme na to už aj nejaké vedecké podklady, uh -huh. že robia sa numerické simulácie aj smerom späť, čiže my vieme vlastne tým modelom overiť, že či naozaj je to pravda, že v tej uh -huh. atmosfére, ktorá bola v minulosti, napríklad 50 -tých, 60 -tých rokov, rokoch, že, že či to sedí s tými podmienkami, ktoré typicky vedú k uh -huh. vzniku veľkých krúp uh -huh. a, a teda, že tam ich bolo menej a teraz by ich malo byť viac. Viacke. Práve tie veľké krúpy a práve v tom Severnom Taliansku a v tejto oblasti majú najvýraznejší zostup alebo... Uh -huh to zvyšovanie tej pravdepodobnosti, že sa tam vyskytujú. A to je tými nepriamými metódami, že vieme, aké podmienky k tomu vedú, tak potom v tých numerických modeloch, tých klimatických sledujeme, že keď sa tá klíma otepluje, že čo to vlastne robí aj s tými ostatnými ostatným podmienkami, tým, vhodnými pre vývoj búrok. Mhm. A práve tie krúpy teda vychádzajú tak, že, že majú veľmi výrazné maximum toho výskytu v tom severnom Taliansku, ale celkovo sa to, to riziko zvyšuje aj u nás. Uh -huh. Takže, uh, ak som to správne pochopila, aj u nás v tých uh, nasledujúcich rokoch je alebo môže byť vyššie riziko výskytu takýchto nepríjemne veľkých krúp, ktoré môžu priniesť veľké materiálne škody. Hej? Pri krúpach je to jednoznačné, pri tornádach tam veľmi nie, lebo tam sme si spomínali, že tam je viac tých aspektov, čiže tam nejaký takýto trend nevychádza, ale pri tých krupách tam je tá pravdepodobnosť vyššia. No, tak toto je tak na zamyslenie tohoto všetkého, čo tá naša atmosféra, atmosféra dokáže. Ďakujem vám za tieto veľmi zaujímavé informácie. Sledovali ste 24 podcast dnes o búrkach a môjim dnešným hostom bol pán magister Miroslav Šinger, PhD. Ďakujem vám, že ste boli. A ja ďakujem, pekný deň.